Priatelia, srdečne vás pozdravujem. Opäť jeden symbol, ktorý nájdete tak v meste, idete okolo brány, okolo dverí a zrazu vidíte 11 zvončekov. Ale neviete, na ktorý máte zazvoniť, pretože oni sú neoznačené. Mohli by ste zazvoniť, ale neviete, komu zvoníte a neviete, či vôbec k niekomu zvoníte, či tam niekto je, či tam už niekto býva. Môže to byť aj taká životná skúsenosť, že zvoníme, prosíme a nikto nás nepočuje a nikto nás nepočúva. 11 zvončekov, ale zbytočne, lebo nie sú označené. Je obrovským životným šťastím, že sme uverili v Ježiša. A pýtali sa aj učeníci: Pane, kde bývaš? Kam ti treba zazvoniť? A on im povedal: nie, poďte a uvidíte, ja vám ukážem, kde bývam. Bývať u Ježiša znamená, že nás celých prenikne. Aj v evanjeliu tejto nedele hovorí o tom, že nám chce preniknúť oči. Aby sme sa dívali s láskou, aby sme sa dívali s empatiou, aby sme sa dívali s porozumením, aby sme sa najmä nielen pozerali, ale si aj všímali toho, ktorý je chudobný, toho, ktorý je smedný, hladný, frustrovaný, nevypočutý. Oči lásky, oči empatie. A potom sú nohy, ktoré Ježiš spomína v dnešnom evanjeliu. Ak sa správne pozeráš, potom aj správne vykročíš. Správnym smerom, do správneho cieľa, správnym štýlom, správnou rýchlosťou. Lebo, ako hovorí svätý Pavol, láska nás poháňa, aby sme čím rýchlejšie išli urobiť to, čo je, Pane, Tvoja svätá vôľa. Potom, ako si oči všimli a nohy sa pohli, prídeme tam, kde nás Ježiš potrebuje, a potom hovorí o rukách. On hovorí o rukách, ktoré môžu byť zdrojom pokušenia, ale inde hovorí o tom človeku, ktorý mal suchú ruku, vyschnutú ruku a povedal mu: vystri ju. A predstavte si, že ten človek, hoci sa to pokúšal urobiť určite tisícekrát, na Ježišovo slovo znovu sa pokúsil urobiť niečo, čo sa mu nikdy nepodarilo, a zrazu mu tá ruka ožila. Ježiš tebe aj mne chce povedať: nech ruka nie je zdrojom pokušenia, nech ruka je zdrojom dobrých skutkov. Čohokoľvek sa dotkneme, aby sa premenilo na dobrý skutok, na dobro pre druhých ľudí. Lám chlieb hladnému, čítame v Svetom písme, ale nielen v zmysle materiálneho pokrmu, ale rozlám mu seba v zmysle, že mu budeš darom. Nech tvoje ruky konajú dobro. Teda, očami si všímaj, kto čo potrebuje. Keď si to všimneš, nech ťa tam nohy zanesú a potom rukami urob to, čo je dobré. Tak to nájdeš Ježiša v druhých ľuďoch, tak to nájdeš seba vo svojom živote, pred Bohom, pred ľuďmi, aj pred sebou samým, tak to budeš mať zmysel života a budeš ním radosne kráčať, pretože budeš vedieť, prečo kráčaš, kam kráčaš, s kým kráčaš a kam raz dôjdeš do nebeského kráľovstva, do večného spoločenstva s Pánom Ježišom. A to je úžasné.